Takže ahojte, moje meno je Tomáš. Mňa už takto nebaví fungovať. Chcel by som vyskúšať niečo nové, niečo neprebádané. Niečo, z čoho by som mal naozaj radosť. Niekedy rozmýšľam vlastne, aký je môj zmysel života. Aký je zmysel mojej existencie. Sem tam si oholím pazuchy, ale v tomto prípade to už dlho nebolo. Sem tam rozmýšľam, aké by to bolo robiť prácu snou. Prácu, ktorú by som si vysníval. A nie sedieť za počítačom a len si vyvolávať šumky a naberať tuky. Keď nemám čo robiť, tak sa učím. Naozaj deprimujúce, aj keď robím milión tisíc iných vecí popri tom. To proste sa nedá takto ďalej fungovať. To je naozaj nemysliteľné. Aké by to bolo robiť prácu snou? Niečo, čo by ma naozaj bavilo. Skúšať nové veci, adrenalinové veci. Jesť poriadne, parádne, reštauračné jedlo. V tých najlepších hoteloch. Po Slovensku, Česku a možno aj zahraničí. Aké by to len bolo? Nedokážem si to predstaviť. Je to niečo také neuveriteľné, až také nedosiahnuteľné. Čo by som za to dal? A tak rozmýšľam v posteli. Vlastne je tu jedna nádej. Je tu Slavomat. Dúfam, že to dostanem. A budem pracovať pre vás.